dám sa im rozpadlo manželstvo. Monika už viac nemieni tolerovať koníček svojho manžela. A ona vedela, že čo ma najviac zamrzí, že ma to najviac naštve, tak mi ju zlomilo. Fantastické, zarábaš 600 a máš udicu za 800. On absolútne není schopný postarať sa ani o moju sestru, ani o moje krsňa. Ako je tento chlap na manžel, tak je aj na milenec. Ale predtým som ti bol dobrý, pravda, teraz sa ti už neľúbi. Vás podporuje môj mandant. On je taký pako, že on by ma podporoval, aj keby som striptíz robila. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Jojke.